dáme si pekne stredný pohon a poď fešak. O, to je paráda, to je paráda. Dobrý deň, priateľia cyklistiky. Dneska mám pre vás takúto klasiku. Takéto niečo šikovné. S dobrým nastupovaním, libertový spôsob pre nenáročného užívateľa. A niečo, v podstate taký základ elektromobility, v podstate čo si myslím, že prečo vznikli, aby aj seniorom pomohli bicykle dostať sa troška ďalej s nejakými prevýšeniami v rámci mesta. A dovolil som si vybrať taký populárny model od značky CTM Etera, ktorý si myslím, že je naozaj vydarený a je takou dobrou voľbou. OK, dajme si ešte jedno kolečko. Fú, paráda. Dobre to je, ľúbi sa mi to. OK, nech sa páči. Vypneme svetlá. Zadné. Predné. Inks. Takže tu je dnešné predstavenie modelu CTM Etera 2020. Libertový bicyklík s elektrickým pohonom. Poďme na to. Mestský alebo city bicykel s elektrickým pohonom od značky CTM model Etera 2020. Je to unisex bike, kľudne môže to byť aj pre dámu, aj pre pána. Výhoda, veľmi nízke nastupovanie, ten rám je pekne robený takto dole. Čo som chcel vyzdvihnúť, alebo viem, že v tejto cenovej kategórii, rozprávame sa o bicykli 1200 eur, je cenovka. Je to hodne o cene. Zákazníci chcú čo najlacnejší bike a CTM zvolilo takú zlatú strednú cestu, kedy ten bike naozaj vypadá dobre, prepracovaný rám, dobrý motor, spoľahlivý a je to pekné, uhladené, také okula hodiace. Nie je to taký ten lacná Liberta za pár eur. Hej, ako pravdepodobne ste si všimli, že ako elektrobicykel za 500-600 eur nie je nič moc ani z hľadiska dizajnu, ale hlavne z hľadiska funkčnosti je to také. Ja hovorím, že kúpil som ďalšiu sprostosť do chalupy. Toľko humor. No dobre, takže poďme si predstaviť bike konkrétne po komponentoch. To znamená duralový rám, motor Bafang M400, 250 W, klasický výkon a krúťak 45 Nm. Dostačujúce na to mesto, aj nejaké prevýšenia, fajn s mojimi 90 kilami, aj hore kopčekom bez problémov ma to potiahlo, takže toto je fajn. A čo je veľmi dôležité, ten Bafang v tejto cenovej kategórii je asi najlepšia voľba. Tam tá taká údržba, bezproblémovosť, nejaké vypisovanie errorov je na minimálnej úrovni. My sme týchto bicyklov predali zo pár desiatok kusov a tých reklamácií bolo minimálne, takže spokojnosť. A CTM aj garantuje s tým motorom Bafang výrazne promptnejšie riešenie reklamácií, čo uvítavam. Srdcom bajku je batéria, tá má 576 Wh, čo je veľmi slušné na túto cenovú kategóriu. Výrobca píše, že s tým bicyklom sa dá prejsť 50 až 120 km. Samozrejme, záleží aj od váhy jazdca, aj od profilu trate, aj od toho, aký ten mod využívam, samozrejme. Ale je to, by som povedal, taký nadštandard. To znamená, že nemusíte sa bať, že by sa tá batéria v priebehu pár kilometrov vybila. Dovolím si tvrdiť, že dá sa s tým ísť aj na taký celodenný výlet, čo si myslím, že asi málo kto bude jazdiť. Je tu potom pekne na batérii ukazovateľ,
koľko mám, ako ju mám nabitú, koľko tam mám percent alebo paličiek a takisto aj na displeji. Rád by som vám predstavil displej Bafangový, ktorý v tých parametroch alebo na tých obrázkoch nie je až tak viditeľný, takže podľa mňa je to zaujímavá informácia. Tu mi ukazuje, koľkatkou idem aktuálne a potom tlačítkom plus si pridávam jednotlivé mody alebo tie dopomoci, ako mi má motor pomáhať, čiže 5 je najvyššia výpomoc, takže tu si pekne je to ergonomické, takže je to pekne po ruke. V pravej časti mi ukazuje, ako mám nabitú batériu. Aktuálne ju mám na 86%, čiže ešte tu mám aj pekne percentuálne vyčíslené, koľko mám stav batérie. No a potom mám ešte, je tu aj funkcia takého klasického tachometra. Tu mám range, čiže dojazd, etapová vzdialenosť, power, to sú vaty, to ani neviem, čo znamená. Trip je etapová vzdialenosť, odo je celkové najazdené kilometre na bicykli. Toto je maximálna rýchlosť, koľko sa išlo na bicykli. Priemerka, to ideme zase dookola. Takže hodnotím tento displej ako ergonomické, pekné, prehľadné. Mne osobne sa páči. Motor je umiestnený v zadnom náboji. Aj kvôli cene, samozrejme, tu nie je stredový motor, ale v zadnom náboji. Má to 45 Nm z hľadiska nejakej trvácnosti, bezproblémovosti. Na to rekreačné jazdenie je to úplne postačujúce. Asi s týmto bajkom aj vďaka nejakým plášťom a toto sa nepredpokladá, že niekto bude jazdiť nejaké veľké šutre a nejaké tieto veci. Takže ten motor oproti stredovému motoru má nevýhodu, že je náchylnejší pri tých otrasoch a pri tých nerovnostiach na nejakú poruchovosť. Ale prax hovorí, na použitie tohto bajku alebo na využitie po tých mestských cestách, samozrejme aj po nejakých nespevnených smerom do záhradky, po nejakej svážnici, funguje to a je to bezproblémové. Tak s tým motorom je to OK. Veľmi dôležitá súčasť je zvonček, samozrejme, ten je v cene. Ale čo som chcel, na mňa pôsobí aj ten kokpit, tie riaditka spolu s bodenmi, veľmi upratane. Nie je tu tých káblov nejako prehnane veľa, samozrejme predná brzda, zadná brzda, prehadzovanie vzadu, 7 kolečko, dvojpačkové radenie, ale pekne nám to ústí do takého jedného zväzku a do jedného rámu a už tuto mám pekne čisté, nemám tu žiadne bodeny po tom ráme, takže pekne je to upratané. Dizajnovo si myslím, že pekne je to zvládnuté. Keď sme pri kokpite, mám tu už ahydový predstavec, to znamená ten hrubší, mohutnejší, pevnejší a s možnosťou nastavenia sklonu, čo si myslím, že v tejto cenovej kategórii, v tejto kategórii celkovo mestských bicyklov, tak to má zmysel. Môžem si ten predstavec výrazne zdvihnúť alebo posunúť k sebe, aby som mal spriamenejší posed, prípadne troška oddialiť od seba. Riaditka sú mierne zahnuté, k postave sú také ergonomické. Myslím, že fajn do ruky. Dobre, toľko kokpit. Môžeme prejsť k odpruženej vidlici. Myslím, že je tu zdvih 4 cm, čo má svoj zmysel pri prejazde nejakými nerovnosťami, či už schádzanie z obrubníka alebo na nejakú tú svážničku, keď idem cestou na chatu. Takže OK. Ak by som mal pocit, že tá vidlica moc podo mnou prúži, tak je tu možnosť zamykania, čo je celku zaujímavé. A zase nám to dvíha cenu bicykla, ale v tej cene si myslím, že to poteší. Svetielka, diodové, fajn. Čo by som vyzdvihol u tohto bajku, sú kotúčové brzdy hydraulické. Čiže Shimano hydrauliky dvojpiestíkové, výborné. Shimano je klasika medzi hydraulickými brzdami, účinné, bezproblémové, palec hore v tomto. Samozrejmosťou sú dvojstenné rafiky. Plášť je tu 26x1,5. Čiže skôr taký užší, ale v prípade potreby nie je problém tam dať
troška širší plášť, možno 1,75, aby nám vošiel do blatníka. Prehadzovačka Shimano Altusco, taká tá stredná, nižšia kategória, ale je to už celokovový prehadzovač, spoľahlivý a vzadu je 7 kovičko šrobovacie. K veľkosti rámu CTM-ko spravilo jednu veľkosť, takú unisize. Je to v podstate 43 cm dlhá sedlová rámová trubka alebo 17 palcov. Je to myslené v podstate ako pre všetkých, pre nižších. Samozrejme sa to sedlo dá dať pekne dole a pre vyšších sa dá dať pekne hore, čo aj pri výške možno 180 a viac sa dá na tom voziť. Samozrejme, tu sa nepredpokladá nejaká dlhá trasa po ceste, takže je to skôr o takom komforte, aby som aj nohami dočiahol na zem. Možno som ešte pozabudol taký výborný údaj, za koľko sa nabije tá baterka. Takže z 0 na 100 je to nabitie okolo 5 hodín. Takže do 5 hodín sa batéria nabije z 0 na 100%. Tam ono u toho nabíjania je to tak, netreba sa bať dobíjať aj tú baterku z 20 do 100, aj z 50 do 100, tá batéria nemá pamäťový efekt, takže už je to z tej novšej generácie batérií. Životnosť tej batérie je plus minus 1000 nabití. Veľmi dôležitý údaj, farebné kombinácie. Farebné kombinácie olivová, taká troška iná, zaujímavá, decentná a potom klasika. Ako sa hovorí, čiernou nič nepokazíš. Takže takýto čierny bike Phantom s šedozeleným tyrkysovým nápisom, linkom. Dobre, toľko z mojej strany. Dúfam, že sa vám videjko páčilo. Ak áno, tak lajknite, keď nie, tak napíšte, čo sa nepáčilo. Možno to vylepšíme, možno nie. Kubica Sport.eu, ahoj.